Dobrý deň. Pustili ste sa do rekonštrukcie svojho domu alebo bytového domu a povedali ste si, že by bolo vhodné niečo urobiť aj s balkónmi. Myslím si, že po našej dnešnej diskusii sa vám to bude zdať ako naozaj dobrý nápad, ktorý v konečnom dôsledku bude aj výborne vyzerať. Spoločnosť Alstav sa hliníkovým balkónom, zábradliam, záskleniam a podobne venuje od roku 2011. A viac nám o tom, ako to môže vyzerať aj v prípade toho vášho bytového domu alebo domu, prišli porozprávať zástupcovia tejto firmy. A v štúdiu srdečne vítam pána Roberta Gajdošíka, obchodného zástupcu pre hliníkové zábradlia. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. A tiež pána Petra Fedora, obchodného zástupcu pre balkónové zásklenia a montované balkóny. Dobrý deň, prajem. Dobrý deň, prajem. Tak páni, začneme úplne tak od začiatku. Ak sa pri rekonštrukcii toho bytového domu rozhodnem, že naozaj chcem robiť niečo aj s tým svojim balkónom, prečo zvoliť práve hliníkové zábradlia? Hliník patrí medzi vzácne kovy, tak ako meď, mosác a iné. Zároveň ho predurčuje tým, že je to ľahký materiál, teda zrovna na tieto konštrukcie hliníkových zábradlí. Uh-huh. To znamená, že je to naozaj ako jedna z takých dobrých variant pre to, aby som si to na ten svoj balkón, či už na dome, alebo na bytovke dala. A môžem takýto systém zábradlia použiť práve aj na ten rodinný dom, alebo napríklad do interiéru, ak mám nejaké zložité schodisko a podobne? Určite áno. Aj na rodinné domy. Naša spoločnosť sa nezaoberá len montážou hliníkových zábradlí na bytové domy, teda paneláky, ale aj pre rodinné domy. Uh-huh. Čo sa týka interiéru, áno, ale to je už vec vkusu a názoru toho zákazníka samotného. No ale dnes je vkus architektov a rôznych, naozaj teda rôznorodí a vznikajú rôzne zložité schodiska, takže je tam možnosť využiť aj takéto vaše systémy. Uh-huh. No a aké prednosti má v porovnaní s tými materiálmi, ktoré ste možno už aj spomínali, práve ten hliník? Už ste tu spomínali napríklad tú ľahkosť a podobne, ale čo je to ešte ďalej? Čo je to ešte ďalej? Je to v prvom rade v porovnaní, budeme teraz oceľ versus hliník. Uh-huh. Je to v prvom rade tá veľká životnosť, teda keď budeme porovnávať nehrdzavie, ľahší je ten materiál, mekší, tvarovateľnejší. To sú asi tak najzákladnejšie. Uh-huh. Ja k tomu ešte dodám jeden veľmi podstatný pohľad, pretože bežný smrteľník, ak tak to môžem nazvať, neodbornú verejnosť, má častokrát pri slove hliník predstavu, že jedná sa o materiál, ktorý je ľahký, ktorý... To som si myslela aj ja. Veľmi radi na verejnej prezentácii hovoríme, áno, poznáte to z minulosti ako lopatu na sneh. Uh-huh. Tak skrátka, nestretajú sa vlastne pri myšlienke konštrukcii nejakého pevnostného bodu alebo nejakej pevnostnej... nechcem povedať, že hrádze, ale prekážky, nestretajú sa s hliníkom ako s materiálom, ktorý by mal byť bezpečný. Mm. Ale práve toto je obrovský paradox vlastne hliníka, pretože vhodne zvolenou konštrukciou konkrétneho profilu hliník práve dneska je extrémne vhodný a mimoriadne dobrý materiál. A vidíte to napríklad aj v automobilovom priemysle, kde dneska stále väčšie a väčšie percenta hliníkov sa dávajú aj do karosérií. Takže keď sa vás vrátim ku konštrukciám, ako je napríklad aj balkónové zábradlie, tak tam práve hliník vyniká, je samozrejme tým, že nehrdzavie, ale zároveň aj veľmi veľkou pevnosťou. A berú z dovahy, že akékoľvek zabradlie z iných materiálov, či už je to oplastovaná oceľ, alebo je tam proste úprava s inými povrchovými technológiami, stále ten základ, ak je v korodujúcom materiáli, tak jeho životnosť je nejakým spôsobom obmedzená, kdežto pri hliníku toto neprichádza do úvahy. Znamená to teda aj z toho, čo ste povedali, že ten hliník, ktorý vy používate na tie svoje zábradlie, zásklenie a podobne, k čomu všetkému sa dostaneme, tak je nejako špeciálne upravovaný? Samozrejme špeciálne upravovaný a to je práve tá najpodstatnejšia časť celého toho produktu, pretože samotný hliník, keby sme ho nechali v surovej podobe, áno, stále prežije roky, rokuce, na vrchu sa vytvorí malá oxidačná vrstva, inak povedané, bude funkčný stále, ale nebude esteticky pekný. Kdežto, keď sa zvolí rozumným spôsobom technologická úprava, to znamená, najskôr je to chemicky ošetrené a potom sa vlastne dostáva každý ten výrobok do pece, kde vlastne práškovým nástrekom, farbou a následným vypálením vzniká povrchová úprava, ktorá je extrémne odolná voči povetrnostným vplyvom. Dalo by sa povedať, že štandardné
počasie mu nemá nejakým spôsobom ako ublížiť. Dokonca aj dosť častý jav, keď niekto, máme fajčiarov, je proste dneska v spoločnosti, ale fajčí sa najšťastnejšie na balkóne. To znamená, že ak môj sused nado mnou si odklepne cigarety a popol sa dostane na moje zabradlie, tak vznikne tam maličký farebný fľak, ktorý sa dá takto krásne zotrieť a opäť to zabradlie jednoducho je čisté, ako bolo predtým. Takže predchádzame aj susedským sporom. Prechádzame susedským sporom. No a vy pracujete s takými originálnymi konštrukciami. Ak by sme mali divákom spomenúť, čo to presnejšie znamená? Originálne konštrukcie je tým, že 90% profilov, ktoré používame na výrobu týchto hliníkových zábradlí, máme svoje vlastné matrice, ktoré sme si dali vyrobiť priamo v hliníkárniach tu na Slovensku v Žiari nad Hronom, ktoré tlačia len pre nás ako odberateľov. Teda v prípade, že by ste vy osobne chcela prísť do tej hliníkárne a poviete, chcem zrovna tento typ profilu, bohužiaľ nie, nepredajú vám ho. Jedine tým spôsobom, že povedia áno, ak máte on záujem, oslovte spoločnosť Alstal. Uh-huh. To znamená, ani pekné oči nepomôžu nikomu. Uh-huh. Ja tomu opäť dodám ešte, ak môžem, jednu poznámku. Vlastná matrica je všeobecné konštatovanie, že teda áno, tie tvary sú naše. Ale za tým sa opäť skrýva trošku viacej, pretože za tie roky sme prešli vlastným vývojom a tá najpodstatnejšia myšlienka je o tom, my sme sa to k tým hliníkovým zabradliam dostali tak trošku náhodou. Bez toho, aby sme poznali akýkoľvek iný balkónový systém na trhu, už existujúci, v podstate jeden z našich majiteľov, pretože majiteľov máme dvoch, tak ten, sú to otec a syn, ten mladší si nakreslil sám vlastný tvar prvého profilu, ktorý sme začali používať, dal si to odobriť statikom. V tomto bode treba povedať jednu veľmi podstatnú vec. Statici sa dodnes dosť bránia hliníkovým konštrukciám na hliníkovom zabradlí, pretože je to bezpečnostný prvok, ktorý musí spĺňať veľmi striktne silné a ťažké vlastne body vyhlášky stavebného zákona. Ďakujem pekne. To znamená, mal nakreslený vlastný profil a odtiaľ sa odrážame všetko ostatné, máme všetko svoje konštrukcie, čiže nielen, že sme nekopírujeme, ale dneska trúfneme si povedať, že už aj z hľadiska ohlasu trhu máme spätné reakcie, že ten náš balkónový systém je naozaj prešpikovaný a do detailov dotiahnutý. Uh-huh. To znamená, že si stojíte za tým, čo robíte, lebo aj samotní majitelia ako by si navrhli a touto cestou sa uberali hliníkové zábradlie spoločnosti Alstal. A ešte aj projektanti. Uh-huh. Tí sú asi tie najpodstatnejšie v našom prípade. Samozrejme. No a poďme teraz k samotným tým výplniam. Aké sú možné v rámci tých zábradlí, ktoré ponúkate? Čo všetko si teda na to svoje zábradlie môžem dať? Výplne, ktoré ponúkame pre naše zábradlia, sú tri typy, také tie najzákladnejšie. Prvý typ, ktorý je, tak to je HPL doska s povrchovou úpravou, protigrafitovou povrchovou úpravou. Dokonca mám vzorku od spoločnosti Fundermax. Skúste na kameru našim divákom, aby si vedeli predstaviť. Páči. Vyzerá to teda skoro ako drevo. Skoro ako drevo. Áno, je to z niekoľko kúskov takých ako keby papierov poskladané. Uh-huh. Má to približne zobrieme nejakých 20-30 vrstiev, ktoré je pod vysokým tlakom stlačené, dodané do toho živica. Má jednu obrovskú výhodu. Keby sme to aj just dali do nejakej vody, tak nenapúči to ako klasické drevo. Áno, ono to troška zdilatuje, ale nie je to nejaký extrémny veľký nárast. Uh-huh. Teda dokonca je to HPL doska, ktorá je určená priamo na vonkajšie použitie, teda do exteriéru. Uh-huh. Druhá varianta je bezpečnostné sklo, takzvaný konex, ktorý sa bude v mliečnom prevedení, alebo je to v čírom prevedení. S tým, že sa skladá z dvoch častí skla, teda zrovna v ruke mám 3-3 jednotku, teda 3 mm sklo z jednej strany, 3 mm z druhej strany a vnútri je bezpečnostná fólia. To znamená, že v prípade, že to sklo praskne, tak rozbije sa na milión kuskov, ale nevytlačí ho von, stále to drží pokope. To znamená, tým je to bezpečnostné a nemôže vzniknúť z toho, že urobí sa z toho ako gilotina, teda nejaký ten črep, ktorý by mohol eventuálne spadnúť a niekoho extrémne zraniť alebo odťať. Ale hovoríte, že v prípade, že sa to stane, ale tá odolnosť tam určite nie je. Odolnosť je samozrejme, každá jedna tá výplň musí spĺňať. Od roku 2013 je aj legislatíva a vyhláška, každé jedno zabradlie a výplne musia prejsť certifikátom nárazovej skúšky. Tá nárazová skúška norma je 550 kg na meter štvorcový.
V tomto náraze je to asi tak charakterizované, že dospelý chlap s rozbehom, keď sa do toho buchne, alebo lepšie povedané zatlačí, nemalo by to ani len prasknúť. Chcem vychváliť aj to sklo, alebo našu prácu. Vydržalo to dokonca 700 kg bez toho, aby to prasklo. Samozrejme, potom už sme chceli vedieť, že koľko to vydrží pri 900 kg, čo už bolo ten maximum. Opäť na meter štvorcový. Na meter štvorcový. Áno, prasklo to, urobilo to bublinu, ale stále to ostalo v ráme, teda to sklo nevypadlo. Uh-huh. To je tá druhá výplň, áno, poďme druhá ešte výplň. K tej tretí. A tretia výplň, je to sandvičová doska alupanel alebo dibond, záleží od toho, pod akou značkou to tí zákazníci poznajú. Je to sandvičová doska, ktorá sa skladá hliník, plast, hliník. S tým, že je to zároveň aj ľahký materiál a dá sa takisto tvarovať. Uh-huh. Okrem toho, že to používame ako výplň, dá sa to použiť aj na striežky, ktoré sú u niektorých zákazníkov veľmi dôležité a žiadajú si to. A je to výhoda, že nemá žiadne pri daždi není počuť žiadne buchanie kvapiek a zároveň... K tomu, to k tým striežkám tvarovať. Sa určite ešte v rámci diskusie ano. Dostaneme. Ak by sme ešte mohli spomenúť taký rozdiel medzi vrstveným bezpečnostným sklom a tým kaleným sklom, tak čo by sme... k tomu dodali. Rozdiel medzi vrstveným bezpečnostným a vrstveným kaleným sklom. Vo všeobecnosti sklo, keď sa dneska kohokoľvek spýtame, tak ten človek povie, áno, je to okno, alebo dívam sa cez sklo smerom vonku, aby sme mali svetlo. V našom prípade, ale musíme sa pozerať na sklo ako na materiál, ktorý je krehký. Inak povedané, sklo dokáže prasknúť. A tým, že bavíme sa o hliníkových zábradliach, rozprávame sa o balkónových zaskleniach, znamená, že sklo je tam veľmi často súčasťou na zaskleniach absolútne podstatnou. A našou úlohou je práve eliminovať nebezpečenstvo v zmysle prasknutia. Uh-huh. A teda práve z tohto titulu použijeme dva druhy skla. Ako už bolo spomenuté, lepené sklo, čiže bezpečnostné s fóliou 3-3-1, čo je najčastejšie, respektíve jeho hrubšie ekvivalenty. To sa dáva do balkónových zábradlí. Na balkónové zasklenia používame sklo kalené. Z jednoduchého dôvodu rozdiel medzi bezpečnostným lepeným sklom a bezpečnostným kaleným sklom na prvý pohľad nie je žiaden. Vidíme ho vždy ako súvislú vrstvu. Ale kým predpoklad, že by bol nejaký náraz do zábradlia, tam je spevňujúcou časťou ešte aj samotný rám zábradlia. Kdežto na tom zasklení už snažíme sa robiť len bezramové systémy. Inak povedané, to, čo je v našej produkcii, sú naše vlastné konštrukcie bezramového zasklenia, či už je vyklopné alebo posuvné. To budeme samozrejme hovoriť neskôr. Ale to sklo, o ktorom hovorím, je kalené práve z titulu toho, aby sa mimoriadnym spôsobom zvýšila jeho pevnosť voči ohybu. Uh-huh. Malo kto o tom vie, dokonca ja sám, keď som sa prvýkrát dostal ku téme kaleného skla, bolo im povedané, udrží hmotnosť dospelého človeka. Posadiť sa na sklo, tak aby ste sa na ňu posadili ako na stoličku, pričom to sklo bude na dvoch bodoch a vy sa posadíte do stredu, človek má obrovský rešpekt, ale áno, je to pravda. Sklo sa dokáže tak extrémne prehnúť, že ani váha dospelého človeka ho nerozbije. A to je práve prednosť toho. A to je práve to kalené sklo, to znamená, áno, určené na zábradlie. Uh-huh. Lepené sklo, určené na zasklenie, kalené sklo. Uh-huh. No a existuje aj viacero variant povrchovej úpravy vašich zábradlí. Už sme to tu aj naznačili v úvode, ale ak by sme to mali tak bližšie špecifikovať? Jedna z prvých tých variant je hliník, ktorý je striekaný praškovou vypalovanou farbou. Strieka sa to pod elektrickým napätím, alebo lepšie povedané elektromagnetickým napätím, s tým, aby sa dostala, dá sa povedať, tá farba do každej jednej tej špáry. Následne ide do pece, a kde sa pri teplote približne 200 stupňov vypáli táto farba a samozrejme urobí z toho ďalší povrch, ktorý je odolný voči povetrnostným podmienkám, ľahko udržiavateľný. Ďalšia varianta je potom eloxovaním, ktoré je zase, dá sa povedať, ako keby naleptanie toho hliníka a urobená povrchová úprava. Takisto je možné, že zákazník si môže vybrať z palety farieb RAL, či je to vo vypalované, ale takisto aj z eloxovaného hliníka. Uh-huh. Ešte môžem sa k tomu dodať jeden veľmi podstatný rozdiel. Vypaľovaná farba má najčastejšie povrch tzv. Priemyselného lesku. Inak povedané, je to jemne lesklý povrch. Povrchová úprava eloxovaná znamená, že
je to tzv. Česaný hliník. Inak povedané, vidíme tam takú peknú jemnú česanú štruktúru. To znamená, že na prvý pohľad sú tieto dva povrchy rozdielne a vytvára to každý jeden svoj vlastne špecifický odtieň. Znamená, ako by bolo také matné. Znamená to, že jednak je matné, jednak hovorím, je tam tá štruktúra toho česania. No a máme tu aj pred sebou také názory, ako môžu vyzerať tie madlá, lebo určite tak, keď sa niekto rozhodne pre to hliníkové zábradlie, tak nechce tam len nejakú obyčajnú rúrku a podobne, ale predstaví si pod tým každý niečo iné a každý niečo iné chce, tak čo si môžeme od vás objednať v rámci toho, že by som chcela to zábradlie hliníkové práve od firmy Alstav? Naša spoločnosť dokáže, čo mám tak zistené, asi jediná ponúknuť zatiaľ na Slovensku, minimálne na výber 4 druhy madiel, kde si zákazník môže vybrať, to znamená tie madla, či to bude v šírke 10 cm, alebo elipsové, má tvar krídla, okrúhle, alebo potom úzke madlo. Takže naozaj tá možnosť výberu tam je. Balkóny ale často bývajú riešené so zapustením zábradlia priamo z vrchu. To znamená, ak naozaj to beriem tak laicky, ja ako žena, ktorá má doma balkón a viem si to predstaviť, alebo potom môžu byť akoby z čela toho balkóna. Čo uprednostňujete vy, ako je to lepšie riešené, aby to naozaj bolo aj efektívne, aj bezpečné a podobne? Samozrejme, vždy záleží na tom zákazníkov, ako má tú predstavu, ale v dnešnej dobe je vo veľkom sa zateplujú tieto bytové domy, alebo je zateplený. Tým pádom v prípade, že by sme to položili na tú dlažbu, teda my to voláme vsadené zábradlie, tak znižujeme si ten komfort, ktorý sme mali, teda ten priestor sa nám zúži. Tým, že sa dáva tam zateplenie, ktoré bolo pred niekoľkými rokom 10 cm, dneska sa pohybuje pri 15 cm. A do roku 2020 by to malo byť kolo 20 cm zateplovacia časť, ktorá potom uberá z toho daného komfortu a priestoru balkónu. Čo uprednostňujeme, a takisto aj zákazníci už viacej sa aj na to pýtajú, to znamená zachovať pôvodný stav alebo nejak predĺžiť tú platňu, aby sme po zateplení nestratili ten komfort. Takže jak môžeme odporúčať, tak vždy odporúčame priamo, my to máme predsadené, teda kotvené priamo z čela toho, tej balkónovej platne. No, pán Fedor, vy ste už naznačili aj tie zásklenia. Poďme teraz sa presunúť trošku k ním. Prečo si vybrať teda zásklenie Alstav v kombinácii so zábradliami Alstav? Otázka, ktorá je dosť široká z viacerých uhlov pohľadu. Úplne prvý uhol pohľadu, dalo by sa povedať, nech je od jednej firmy aj časť zábradlia, aj časť zasklenia, ako sa hovorí, sedliacky rozum. Ale toto v skutočnosti naráža napríklad aj na myšlienku financovania, pretože kým pri rekonštrukciách bytových domov sa musí prirodzene rekonštruovať celý bytový dom, len tak matematicky si povedzme, dajme tomu, že je veľký bytový dom, ktorý má 100 zábradlí, 100 balkónov, to znamená, musia sa vymeniť všetky naraz. Ak sa ten bytový dom alebo jeho zástupcovia nerozhodnú, že idú to aj plošne zaskliť na všetkých balkónoch, znamená to, že tí ľudia si budú musieť financovať z rodinného rozpočtu zasklenie. A tu sa dostávame do takého veľmi pekného bodu, lebo každý dneska vie použiť internet, mnoho ľudí pozná, to znamená, viem, že mám nejakého známeho, ktorý mi spraví nejakú cenu. A cenová politika v podstate rozhoduje o strašne veľa veciach, niekedy má aj na väčšiu váhu. A aby sme vlastne v tomto ľuďom ukázali, že treba spojiť dobre s užitočným, tak v prvom rade im navrhneme, aby zábradlie a zásklenie boli kompatibilné, jeden z hľadiska technického, pretože práve tým, že ich predsadíme, čo je 99% našej produkcie, čiže vysunieme zábradlie smerom vonku pred balkón, áno, o tom sme sa rozprávali, znamená, že vlastne potrebujeme v tej istej predsadenej hĺbke potrebujeme montovať aj zásklenie. Čiže potrebujeme spojiť zasklivaciu časť, teda aj z mieste kontaktu zasklenia s ďalšou úrovňou balkóna, potrebujeme to prepojiť. A toto je práve bod, kde ako náhle sa nestretne výrobca zábradlia s dodávateľom zasklenia, tak tam môžu byť konštrukčné rozdiely. To je jedna veľmi podstatná vec. Druhá, ktorá je veľmi podstatná vec, je, aký systém zasklenia sa použije, pretože áno, máme rámové systémy na trhu, čo znamená, každé okno je vložené do samostatného rámu a esteticky to robí úplne iný vlastne tvar a dizajn ako bezrámový systém zasklenia. A potom sú tam ešte otázky, akým spôsobom vlastne otvárame všetky tie zasklenia, pretože môžeme ich posúvať a môžeme ich rovnako sklapať do vnútra balkóna. Každé z nich má svoje špecifika, pozitíva a negatíva. Ale ak je to od jednej firmy v jednom farebnom odtieni s jednou technológiou alebo jednou úrovňou bezpečnosti, tak je to určite rozumnejšie riešenie, ako skladať to navzájom.
No ale ak sa predsa len niekto rozhodne, že to zasklenie nechce a možno býva na nejakej slnečnej strane v bytovke alebo možno na nejakom naozaj takom teplom slnečnom mieste a počas čoraz teplejších, horúcejších letných mesiacov by ocenil aj nejaký ten tieň, tak čo ponúkate? Už tu boli naznačené aj tie striežky, takže aj toto je varianta od vašej spoločnosti? Nie len striežky. Striežka je v prvom rade otázka zabranenia dažďa, respektíve snehu, pretože stále keď sa budeme vlastne odrážať od toho, že ideme predsadiť zábradlie, aby sme zväčšili tú užitkovú plochu toho balkóna, respektíve zachránili ho, pretože to zateplenie nám niečo zoberie, tak v prvom rade sa musí predložiť aj strecha nad najvyšším balkónom. Dokonca častokrát sa stáva, že tam nie sú vôbec. To znamená, áno, strechy vyrobíme a vyrobíme ju na mieru tak, aby to presadenie tam bolo. Ako ste povedali, že teda ľudia, ktorí sú na slnečných stranách. Otázka slnka je veľmi príjemná v lete, častokrát ešte príjemnejšia v zime. A ako náhle ten balkón zasklíme, tak vlastne vzniká nám jeden veľmi príjemný efekt. V zimných mesiacoch skleníkovým efektom, ktorý poznáme úplne všetci, že vieme, čo je skleníkový efekt, môžeme spokojne si dovoliť taký krásny jav, že počas mrazivých, ale slnečných zimných dní otvoríme balkónové dvere z bytu smerom na balkón a to teplo, ktoré tam vďaka slnečnému žiareniu vzniká, nám vykuruje celý byt. Máme reálne skúsenosti, že aj pri mrazivom letnom dni, kde je vonku teplota možno 4 stupne nad nulou, na zasklenom balkóne bude plus 30 stupňov. Máme to zažité na vlastnej koži, takže viem, o čom rozprávam. Hoci to znie naozaj neuveriteľne. Sú tam aj také termoizolačné vlastnosti, že naozaj to zasklenie neprepustí tú zimu, ale naozaj len udržiava ten skleníkový efekt, ktorý tam vzniká. Ale tento efekt v lete zase sa mi stáva strašne nepríjemný, pretože, ak hovorím, v zime pri 4 stupňoch vonku urobí sa tam 30 stupňov na balkóne pri zasklení, tak v lete tam je zase neznesiteľne teplo. A tu sa dostávame do momentu, ktorý, aspoň z toho, ako máme my dneska vlastne urobený prehľad na trhu, neexistuje na Slovensku firma, ktorá ponúka jeden balkónový systém v zmysle balkónové zabradlie, bezrámové balkónové zasklenie a aj tieniacu techniku spolu s tým dokopy. Inak povedané, táto kombinácia sa v našej spoločnosti volá Alstav plus komplet, aby v podstate zákazník dostal úplne všetko vlastne od jednej firmy a pri jednej montáži. To znamená, že aj keď mám zasklenie, môže mať, lebo hovoríme laickou rečou, môže mať stále aj tú striežku, aby mi teda v lete bránila tomu prechodu tepla do toho, na ten balkón. A plus k tomu ešte aj zasklenie. Uh-huh. Pardon, ešte aj tienenie, tak. Uh-huh. No a spomínali sme zábradlí, zasklenia, už teraz striežky. Sú nejaké ďalšie produkty, ktoré prostredníctvom vašej firmy viete dodať tým zákazníkom, napríklad nejaké doplnky, gazdinky určite ocenia nejaké krásne kvety na balkónoch a podobne, takže aj nejaké takéto doplnky, ktoré budú jej umožnia to, aby naozaj ten jej balkón nie len vyzeral pekne tou vašou konštrukciou, ale naozaj aj bol obohatený napríklad príjemnými kvetmi a podobne. Otázka, ktorú na verejných prezentáciách poviem, že doslova milujeme. Áno. Pretože dámy, áno, presne ako ste povedali, proste slovenská gazdina má rada, keď ten jej dom, byt vyzerá naozaj pekne a otázka teda kvetináčov alebo nejakého upevnenia kvetináčov je veľmi častá. Hoci v skutočnosti sa tak trochu bije s ďalšími požiadavkami, ktoré na ten balkón máme, pretože ako náhle chceme ten balkón mať aj zasklený, tak vlastne uchytiť medzi zábradlie a zasklenie ešte aj držiaky kvetináčov už je technicky dosť komplikované. Napriek tomu toto v ponuke máme. Ale čo je ďaleko častejší doplnok, ktorý sa dosť opomína na začiatku, keď sa vôbec celý bytový dom rozpráva o tak obrovskom kroku a investícii, ako je rekonštrukcia celého bytového domu, sú práve ešte tie praktickejšie doplnky, ako napríklad sušiak. Uh-huh. Lebo sušiak na prádlo, človek povedal, že tak samozrejme súčasť balkóna, že ani nad ním neuvažuje, že by tam nemal byť, čo samozrejme, že bude, akurát, že nikto to nerieši potom technicky, kde by mal byť, ako by mal vyzerať a tak ďalej. A ak opäť sa vrátime ku myšlienke, že teda chceme mať balkón aj zasklený, a ak si vyberie zákazník zasklenie, ktoré je to tzv. Komfortné, inak povedané, že sa otvára smerom dovnútra balkónu, to znamená, že vlastne samotná veľkosť jednotlivých sklenených okien, krídel, nám bude brániť voči šnúram, pretože sa to navzájom bije. V tom istom priestore chceme mať aj šnúry na pradlo, aj balkónové zasklenie. A práve aj pre tieto prípady teda máme opäť vlastné konštrukcie sušiak, ktorý má posuvné bežce, aby sa s tými šnúrami dalo nejakým spôsobom manipulovať a teda vedeli sa po slovensky povedané uhnúť tomu zaskleniu.
Rovnako máme zasa lacnejšiu verziu suši, ako čo je klasické jelko, aby aj tam, kde treba nie je potreba zasklenia alebo požiadavka na zasklenie, respektíve kde to rozpočet nedovoluje, aby sme teda šnúry namontovali bez toho, aby sa tam museli dodatočne dávať či už oceľové konštrukcie, alebo naháňal niekto nejakú handmade proste tam verziu konštrukciu. Plus to celé sa ešte stretáva s tým detailom, že potrebujeme to namontovať na zateplenú stenu, čo znamená, že vlastne stena má hrúbku treba z tých 10 cm nejakého materiálu a vŕtať a spojiť to s tou pôvodnou panelovou stenou, situácia už vyžaduje viacej technických detailov. To znamená, že najčastejším možno takým prípadom sú práve tie požiadavky tých gazdiniek na tie uchytenie kvetináčov a práve tie sušiaky. Stretli ste sa možno s niečím ešte ďalším, čo naozaj bolo treba namontovať a zákazník si to žiadal? Dosť častá požiadavka, hoci maličko odporuje stavebnému zákonu, je požiadavka, ako urobiť ten balkón, laicky povedané, hermeticky uzavretý. Pretože sme na Slovensku, kde vie fúkať vietor, kde máme celkom tuhé zimy a keď začne snežiť a fúka vietor, tak ľudia majú predstavu a z minulosti aj skúsenosti, že vlastne ten balkón bude zafúkaný snehom. Je treba pravdu povedať, že pri našej konštrukcii zábradlia vlastne tá spodná medzera medzi zábradlím a podlahou balkóna je minimálna. Napriek tomu ľudia majú častokrát požiadavku ju zakryť úplne. Hovorím, naráža to na znenie zákona. My si nemôžeme dovoliť vlastne zamedziť odtoku prípadne dažďovej vody. Ale toto je požiadavka, ktorá konštrukčne samozrejme riešiteľná je, hoci tá štandardne ju neponúkame, pretože nemôžeme si dovoliť, aby sme vlastne toto spravili celoplošne. Mm-hmm. Takže, ale pri individuálnych požiadavkách takéhoto charakteru samozrejme vieme sa rozprávať so zákazníkom. No a ak by sme sa ešte teraz venovali takým veciam, ako je napríklad záruka vašich zábradlí a zásklení a celkovo tých systémov, tak viete svojim zákazníkom ponúknuť čo? Standardne zo zákona vyplýva, že bude záruka na produkt, či to bude nákup nejakej techniky, vždy to ide približne nejaké 2 roky. Naša spoločnosť ponúka 60 mesiacov, teda 5 rokov záruku na daný zábradlie, po prípade zasklenie, ale samozrejme nie mechanického poškodenia. To znamená, pokiaľ kto si mechanicky poškodí, či to bude dieťa kladivom alebo nejakým ostrým predmetom poškrabe alebo rozbije to sklo, alebo daným hliníkový profil. Je to už mechanicky poškodené, takže bude si to musieť zákazník zaplatiť sám. Ale pokiaľ by to bolo zapríčinené našim, to znamená, bolo by slabo uchytené, hýbalo by sa to zábradlie, alebo nejak iným spôsobom, ktoré by bolo konštrukčne zle spracované, tak na toto sa to záruka vzťahuje. Mm-hmm. Samozrejme nie na to, tak ako predtým kolega spomenul, pokiaľ si zákazník kúpi od nás len zábradlie, ale zasklenie si dá urobiť nejakou inou spoločnosťou alebo firmou alebo nejakým známym a zasiahne do toho zábradlia tým, že tam zavrtá treba z skrutku, čo sa dosť často stáva, že nevedia odhadnúť, pokiaľ je tá výplň treba z toho skla, tak praskne, ale to už si zákazník musí zaplatiť sám. Na toto sa to priamo nevzťahuje. No a ako je to potom s bezpečnosťou? Už ste to tu aj spomínali, že zo zákona vyplývajú nejaké statické posudky a rôzne obdoby takýchto posudzovaní, tak ako to realizujete? Toto sa trošičku ešte vrátime ku téme záruky, pretože tá bezpečnosť je vlastne s tou zárukou priamo prepojená. Je pravda, že mnohí ľudia si niekedy dávajú takú jednoduchú myšlienku do hlavy, ak si kúpim televízor jednej značky a video inej značky a viem to spojiť dokopy, tak v pohode tá záruka musí byť a môže to fungovať. Len je trošičku rozdiel, že pri elektronike sú tzv. Univerzálne konektory, ale pri vlastne stavebných konštrukciách nič takéto neexistuje. To znamená, sme dneska boli už niekoľkokrát z praxe donútení vlastne pri použití iných zaskľovacích systémov ako našich vlastných v podstate ľudí upozorniť, že ak urobia sami takéto rozhodnutie, tak teda berú aj na seba zodpovednosť za to, že v takom prípade im padá záruka na zábradlie, pretože vlastne, ako už aj spomenul kolega, ten, kto nepozná konštrukciu našich zábradlí, tak vlastne ani nevie, kde sú možné kontaktné body, mm-hmm. kde sú pevnostné zložky a tak ďalej. To znamená, že ak to má byť z hľadiska bezpečnosti a z hľadiska záruk kompatibilné, tak opäť sa vrátime k myšlienke. Nech je to od jednej firmy a nech je to zladené spolu dokopy. Mm-hmm. No ale čo sa týka tých statických posudkov a podobne? Áno, statický posudok máme svojho vlastného externého statika, ktorý
nám vyratáva v prípade, že je to bytovka, vymyslím si XY sídlisko, ale tak nám vypočíta, v akom rozpätí majú byť vzdialenosti, teda veľkosť tých okien, samozrejme, aké skrutky máme tam použiť a tieto veci. Takže na túto statiku takisto robievame. A dokonca, ako nie som statik, ale čo mi povedal, tak je, môže byť bytovka jedna vedľa druhej, ale každá môže mať úplne inú polohu a vplýva na to vo veľkom aj dané počasie. To znamená, na tejto strane môže úplne ináč fúkať vietor a ináč sa točí. A samozrejme na tej druhej strane, treba kolmo priamo na tú bytovku, zase má úplne iný vplyv ten vietor. A to všetko zabezpečujete vy v prípade, že tie zábradlia a zásklenia na tej bytovke realizujete? Samozrejme. Uh-huh. Plus navyše stáva sa opäť ďalej to otázka vlastne konkrétne požiadavky, že v procese stavby alebo procese realizácie zábradlí sme vyzvaní na to, aby sme urobili konkrétnu skúšku cez vlastne technické skúšobný ústav stavebný, či už sú to statické posúdenia na kotvy, ktoré používame, či sú to statické posúdenia alebo odtrhové skúšky na chemickú kotvu, čiže na materiál, ktorý vlastne spája a drží pokope jednotlivé konštrukčné prvky. Takže ak je potrebné, samozrejme, aj tieto požiadavky sme nielenže povinni, ale vlastne ich veľmi radi aj realizujeme. No a poďme teraz k tomu, čo mňa ako ženu v domácnosti najviac zaujíma, a to je cena. Pretože vo svojich letákoch píšete, že ide o cenovo výhodné riešenie. Určite je to zasa individuálne, podľa toho, akú výplň mám, aké mádlo, jedno s druhým, samozrejme rešpektujem to, ale aby sme mali nielen ja, ale samozrejme naši diváci predstavu, ako sa to cenovo môže pohybovať. Neviem, v čom to vyčíslievate, či za meter štvorcový alebo podobne, tak teraz nám to ozrejmite. Čo sa týka ceny, samozrejme, každá bytovka je iná. Nedá sa povedať, áno, že túto som vám predal za toľko to, ten vedľajší panelák plus minus, ale on má predstavu troška inú, bude za takú istú sumu. Nie, za každým sa vypočítava cenová ponuka na každý jeden objekt zvlášť. A tú ďalej, cenovú ponuku samozrejme viete dopredu navrhnúť? Áno, to ide dopredu, tá cenová uh-huh. ponuka. Čo sa týka cenovo výhodné? Berme to asi tak, veľa ľudí má predstavu, áno, oceľ je lacnejšia oproti, berme tomu, hliníku. Ale zase na dĺžku, treba z toho madla, v tej istej hrúbke oceľ má väčšiu hmotnosť ako samotný hliník. A materiály my nekupujeme materiály na kusy, ako v jeden kus nás stojí toľko a toľko, ale bere sa to na kila. To znamená, ja keď budem rátať kilo ocele a versus kilo hliníka, na danú dĺžku, tak môže byť rozdielne váhy. Uh-huh. Ďalšia vec, ktorá môže ovplyvniť tú cenu, je tá, že pri starších typoch balkónov kúpili ste si byt, ktorý mal 20 rokov, ale už to zábradlie bolo treba poškodené nejakým, alebo sa vám nepačila farba, bola zošedivila, budete si, alebo to začalo hrdzavieť, museli ste si to očistiť, museli ste si to natrieť. Takže vznikali tam náklady na ten materiál, teda na to natretie, ale samozrejme aj ten váš pracovný čas. Keď sme to brali globálne, že chcem to po nejakom čase ošetriť, hoď ma vyšiel ten balkónové zábradlie lacnejšie, ako ma vyšlo predtým, ako oproti hliníku, a teraz po 10 rokoch ja musím urobiť tú danú údržbu, tak mi zase rastie tá cena pri tom oceľovom zábradli dlhodobo. Pri hliníkovom, ja tvrdím, že raz, keď budú sa búrať tieto bytovky, tak jednu hodnotu, ktorú budú mať možno, že tie medené káble, ktoré sú ťahané vo zasúkach, a samozrejme hliníkové zábradlie. No ale stále ste mi nepovedali nič k tej cene, takže ja budem dobiedzať a budem sa pýtať. Kolega chcel povedať, že cena nie je vždy jedno a to isté, pretože je to ovplyvnené viacerými faktormi. A ja do toho vnesem ešte faktor pre nás najpodstatnejší, pretože tým, že dneska sa rekonštruujú bytové domy naozaj vo veľkom, pretože máme stále prísnejšiu legislatívu Európskej únie, dokonca dneska aktuálne už musíme robiť pri každej rekonštrukcii aj energetický certifikát, to znamená, že tá budova sa musí vlastne zmerať stav pred, stav po a urobiť to nejaký rozdiel v tomto. Tak, stavebné firmy, ktoré sú najčastejšie oslovované, aby vlastne dali cenovú ponuku na nejakú rekonštrukciu, lebo tie sú tým primárnym vlastne dopytovateľom cenových ponúk od nás, tak oni sa snažia vlastne naceniť iba tie nutné položky. To znamená zábradlie. Neriešia zasklenia, neriešia doplnky. Krátka, aby v tom celkovom rozpočte tá jedna položka im obrazne podané tam neublížila. Toto ale najviac ovplyvňuje cenu celkového toho finálneho balkona, lebo
Ako som už spomenul na začiatku, tým, že naša ponuka je úplne komplexná, zabradlie, zasklenie, tienenie, prípadne strecha hore nad tým, plus doplnky. A toto sa objedná, a respektive bude aj cenovo dopytovať na začiatku ako celok. Vyzerá tá cena úplne ináč, ako keď sa to bude robiť prostredníctvom len stavebnej firmy, len zabradlie. A všetko ostatné nech si potom ľudia robia dodatočne. Ako náhle sa to robí dodatočne, jednoduchá matematika. Vždycky proste, keď môžem dodať niečo celkovo vo viacerých počtoch, vo viac kusoch, tak na tú cenu sa budem aj ja ako dodávateľ pozerať úplne ináč, ako keď si to proste niekto odo mňa bude kúskovať. Čiže vo výsledku znamená to asi toľko. Ak len v jednoduchých číslach, ak balkónové zábradlie vás ale budú zaujímať asi ceny s daňou, lebo chcete počuť celkovú cenu. Chcem počuť cenu, áno. Dobre. Takže ak balkónové zábradlie môže byť cenou v rozpätí 1000 až 1500 eur, balkónové zasklenie v rozmedzi 1000 až 1500 eur. Teraz hovoríme o takých veľkosti klasického balkónu. 3,6 metra šírka, približne 90 cm hĺbka, áno. Čiže 1000 až 1500 eur zabradlie, 1000 až 1500 eur zasklenie, dajme tomu 200 eur tienenie plus treba 800 eur striežka. A keď si to spolu toto spočítame dokopy, dostaneme sa na sumu atakujúcu pomaly hranicu 4000 eur. Uh-huh. Ak je to dopytované ako celok, jeden jediný, a dokonca sa nám podarí dostať, to je pre nás ten najpodstatnejší krok, a to by som bol rád, keby sa do budúcna vlastne na základe aj tohto nášho apelu sa začalo stavať častejšou realitou, ak sme pozvaní na bytovú schôdzu, kde môžeme predstaviť už v štádiu rozmýšľania o rekonštrukcii bytového domu, ak môžeme predstaviť túto myšlienku, že poďme sa rozprávať o problematike balkónov ako o celku a poďme sa o tom rozprávať s nami, ktorý sme jeden asi z troch dodávateľov hliníkových balkónov na Slovensku, v záplave stoviek a stoviek stavebných firiem. Lebo to je ten najväčší paradox, že stavebné firmy, ktorých je naozaj hrozne veľa, berú ceny od firmy, ktorá je špecifická v určitom segmente. Uh-huh. Ale jednak samozrejme s tou cenou oni majú priestor nejakým spôsobom narábať, niektorí viac, niektorí menej. Ale hlavne, ako som povedal, snažia sa vyhodiť položky, ktoré tam nepatria. Kdežto obyvateľov nezaujíma, čo kto, kto, ako, kde poskladá, ale zaujíma ich ten výsledný efekt. A teda tá cena, ak má byť naozaj najpriateľnejšia, tak je najlepšie, keď sa teda rozprávame o tom na začiatku, aby sme tú cenovú ponuku a podľa možností pre úplne celý komplet dali obyvateľom bytového domu, aby sme vysvetlili, čo s tým súvisí, ale hlavne, aby pochopili najpodstatnejšiu otázku. Čo nakupujem za svoje peniaze? To znamená, že z tých 4000, ktoré viete poskladať individuálne podľa tých jednotlivých položiek, ak prídete na tú bytovú schôdzu a komunikujete s tými majiteľmi toho bytového domu, už naozaj vo fáze tej realizácie nejakej rekonštrukcie stavby a podobne, tak vieme ísť tou cenou napríklad ako dole. Vieme ísť tou cenou, veľmi ťažko sa dá povedať napríklad ako dole, samozrejme, ale pre hrubú orientáciu spokojne sa môže dostať aj na 70% pôvodnej výšky. Uh-huh. Čo pri, a opäť si zase teraz dajme cenu za takýto jeden balkón, vykradme si ho treba s počtom 100 balkónov na celom bytovom dome, tak 1000 × 100 je pre Boha živého strašne veľa peňazí. Dobre, a teraz na záver ešte tí, ktorí balkón nemajú a majú hlavu v smútku, pretože by nejaký chceli a počúvali nás a iba snívajú o tom, že naozaj tie balkóny im na tom, tie kvety im na tom balkóne budú kvitnúť a podobne. Samozrejme, to už teraz preháňam úplne tú záverečnú fázu, ale samozrejme, ten balkón tam chcem mať, ale nemám ho vôbec ani pri tej pôvodnej stavbe nebol. Je vôbec niečo také možné v súčasnosti? Dorobiť balkón? Trh už toho dneska ponúka celku dosť, ale paradoxne neponúka hliníkovú alternatívu. Samozrejme, dnes, keď použijeme internet a dáme do akéhokoľvek vyhľadávača balkón, ktorý sa dá dorobiť na mieste, kde doteraz balkón nebol, určite tých alternatív sa nájde niekoľko. Ale celohliníkovej verzii s tým, že by to bolo, či už balkón v zmysle nebol tam doteraz žiaden, takže poďme ho vyrobiť, alebo v zmysle bolo tam len francúzske okno, čiže v podstate len krátke zábradlie rovno na veľkých balkónových dverách. Alebo chceme sa baviť na tému, mám už existujúci balkón, ale chcem predĺžiť jeho užitkovú plochu, to znamená, že ideme ho predsunúť smerom dopredu, tak sme dneska naša firma v štádiu, kedy finalizujeme legislatívny proces, pretože prototyp máme na svete
2,5 roka, 3, tak asi 2,5 roka majú už na svete prototyp. Statické posúdenia, tieto všetky veci už s tým spojené sme dávno pripravili, akurát potrebujeme to dokončiť z hľadiska legislatívneho, aby sme prešli cesta SÚZ a vlastne pripravili úplne všetky certifikáty, ktoré sa s tým spájajú. To znamená, verím tomu, že budeme sa môcť v krátkej dobe stretnúť, možno že aj opäť na vašom mieste, aby sme detailne rozobrali celú myšlienku. Čiže krátka odpoveď na vašu otázku. Nielen, že sa to dá, ale dá sa to viacerými spôsobmi a verím tomu, že v blízkej dobe to budeme rozobrať. Tak páni, ďakujem, že ste prišli k nám do štúdia a už ste teda dali ponuku, že prídete opäť a porozprávate nám aj o tom, ako je to s tými balkónmi na domoch, na ktorých ani neboli, alebo sú krátke a podobne. Takže montované balkóny. Tak ako to vy odborníci teda budete hovoriť. Ďakujem teda ešte raz, že ste prišli. Prajem vám všetko dobré, no a dovidenia na budúce. Ďakujem. Dovidenia. Ďakujem aj vám doma pri televíznych obrazovkách, že ste nás sledovali. No a na budúce možno aj s ďalšou diskusiou s pracovníkmi, odborníkmi zo spoločnosti Alstav, alebo samozrejme s inými témami. Dovidenia.